Ďalšia otázka od Moniky Kozmovej. A teraz dúfam, že to dobre prečítam. Ahoj, chcem sa opýtať, či je frajer Flex King, tvoj pokrvný brat. Ďakujem. Od Moniky Kozmovej. A frajer Flex King je najväčší frajer. To je jeden rapper, ktorého počúvame s Samodácakom a minule sme sa s ním aj stretli tu v Prahe. Pokytali sme a je to výborný typek a veľmi rád ho počúvam. Nemo fajn, kto to je. Monika. Dobre, tak... Takže je to podľa teba asi najväčší frajer tým pádom. Je, určite. Keď už si spomínal Sama Dancáka.